prítomní. Som veľmi rada, že aj v tomto neistom počasí sme sa tu opäť po roku stretli a prišli ste v takomto počte povzbudiť našich mládencov pri stavaní mája a taktiež dievčence, ktoré si každá zaviazali jednu stužku na nášho Tisovského mája. Stavanie májov patrí medzi najromantickejšie tradície, ktoré sa u nás viažu k ročným obdobiam. Už po stáročia vyberali mládenci krásne stromy, aby ich mohli ozdobiť a postaviť pred okná svojich milých. Táto tradícia je sprevádzaná spevom a tancom a práve o tejto tradícii nás presvedčili aj deti z detského folklórneho súboru Čížiček pod vedením pani Martinky Ľuptákovej a Ľubky Sabovej, taktiež malé mažoretčatá pod vedením Evky Perenčajovej a mažoretky pod vedením Petry Kertész. Srdečne im za to všetkým ďakujeme. Sopka, stačil iba jeden pohľad, k nemu 2-3 slovka. Stalo sa to vo vlaku, rovno sa ma spýtal tým úžasným dialektom, čo na srdci like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love it winds me up like a hula hula hoop, hula hula hoop. Oh, round and round your love it winds me up. Come merry-go-round, I wanna go all night. Yeah, the way you move your hips and lick your lips, the way you dip, you got me up so high.